On čo urobí, keď bude to zase, tak to sa stane. Kartu doberie. Ja. No a ešte poradok im budem mať. Vezmi všetci do spálne. Najprv rodina, Odtiaľ. Do chodby. Poďte všetci Do spálne, že on by došiel, nikto by tu nebol. Iba Už začne živý, teraz by sme odtiaľ, bež, zombie. do chodby. Poďte do chodby. Poďte do chodby, chlapci. Dúfam, že to je on. Práve nejaký mužný národky. Ide do školy. To vlákne uteče. Ukážte. Zmizni. Sú hviezda. Potešiť si sa. Bože, to je on. Staré šnury. Myslíš si to bol? Ten, čo natáča, má strašný herpes na papuli. Pozor na neho, aby vás nebudil. Ježišmaria. Sorry, bro. Však poď sa sem postaviť. Chcem to mať natočené. Či nešiel za sedem ešte? Prosím ťa, vysviečky, ty sa tak zhodol. 3 hours later. Pozerám, ten šok. Už bol v tom výťahu, keď si zavolal? Nie, bol prievan. Bol to, že musí byť. Koľko ešte išiel na pumpu. Dúfam, že nešiel na pumpu. Bol to výťaž. Nebol v tom. Už ste vykázali chod vnútra. To je iPhone. Auto, bolo To bude všetko počuť, ale... Čo? Hejde. Nie. Čo keď ho neprišiel? Nešiel za susedom? Ja verím tomu. Ja som hovoril, odhalil vás. Balil. Čo, akože nedojde, alebo čo? V garáži spať. Tak si zapchajte ešte chvíľku. Dúfam, že nešiel že na tú pumpu. Nemáte posledné ty. Ide, už ide. Ešte, že si daj To si zapchalo. kľúča. Dúfam, že to ten bol. To je tam. Dúfam, že to bol. Asi schoria? A ťa nie, že spravíš bol. Rozplače sa? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, milý Bráček. Happy birthday to you. Štyridsiatnik! Sympatia. Bibi, všetko najlepšie. Všetko najlepšie, ešte všetko najlepšie. Ty si dojatý, Ja som to hovoril. Všetko najlepšie, všetko najlepšie ti prajeme. To nepoznám, všetko najlepšie, všetko najlepšie, všetko najlepšie ti prajeme.